Poprosím, aby prišiel na javisko veľký potlesk, pretože on nás prišiel všetkých pozdraviť, popriať vám krásny deň. Filipek, sadaj tu, vôbec si nevšímaj, že je tu veľa ľudí, tak sa cíť, ako by si bol doma v obývačke. Servus, ahoj, ako sa máš? Dobre. Ako si užívaš stretnutie Goraľov v Pieninách? Dobre. Dobre. A babka je tu s tebou? Áno. No a ako páčia sa ti tu aj nejaké dievčatá? Mocné, to preto, že je tma. Ty si fantastický. Ako sa zmenil možno tvoje vnímanie spolužiakov po odvysielaní z Modrého z neba? Viac ťa zdravili, alebo všetko bolo v poriadku? Všetko bolo v poriadku. To som rád. Vodarčinu opravuješ? Áno. Ak by sa niekomu pokazilo, opravíš? Áno. To je paráda, ale ty si sa za 6 mesiacov naučil hrať na helikonke, je to pravda? Áno. Zahraš nám niečo? No. Zavoláme koho? Babku. Babku zavoláme, aby nám prišla pomôcť, pretože babka, priatelia, Filipko je taký šikovný, že on si ho zaobstaral krásnu heligonku a naučil sa hrať parádnu pieseň, ktorú nám chce pomôcť zahrať, a verím, že spoločne to dáme na jedničku. Babka pripravená, no, lebo my sme mali v Mijave koncert a tam ste dávali naopak heligonku. Babka, aj vy viete dať čo na heligonke? Či viete dať čo na heligonke? Ne. Ale spievať vieme, že? Ne. Tak to je paráda. Filipko, čo nám zahráš a zaspievaš? Keď som vyšiel hore po lanu. Tak skúsme, poďme na to. A my pomôžeme, dobre? Ja nemám noty. Ty nemáš noty, to nie ste Polika Slivovice. Máme noty, babka bude. Tak, babka, ak mi pomôžete, babka bude držať noty a mikrofón a budem ti pomáhať spievať. Tak ja vám poviem texty, mládež, keď som išiel hore po ľanu. Tak poďme. Keď som išiel hore po lanu, mamka na mňa z okna volá. Vrať sa milý synu, zlatý šuhavíčku, nech pôjdeš večer na čekanú. A poďte všetci. Vrať sa milý synku, zlatý šuhavíčku, nech pôjdeš večer na čekanú. Ja som začal mamku tucovať, že nebudem doma nocovať, že si vedem Ježu, frajarečku milšiu, čo ma bude verne milovať. Všetci, že si nájdem, poď. Že si vedem Ježu, frajarečku milšiu, čo ma bude verne milovať. Keď som no prišiel, jasný mesiac na nebo vyšiel, puška na rameni, nabitá patrónmi, tiško do komorky som vošiel. Všetci, puška na rameni. Puška na rameni, nabitá patrónmi, tiško do komorky som vošiel. Mila stala ako zúžebek, nedal bych ju za celúčky svet. Ličko som jej zlídal, až sa jej opýtal, či by som ho nesviazala. Všetci, líčko som im, poď. Ličko som jej zlídal, až sa jej opýtal, či by som ho nesviazala späť. A ona mi na to povedala, že sa ona za mňa nevydá, že je ona mladá ako tá jahoda, že si ona svoje srdce nedá. A všetci, že je ona. Že je ona mladá ako tá jahoda, že si ona svoje srdce nedá. Veľký potlesk. Famózny Filipko. Poprosím slžičku, krásny dárček. Filipko, ako dlho hráš na heligonke? Půl roka. Půl roka, ty si múdry, inteligentný chlapec, krásne si sa naučil. Ako dlho treba cvičiť, povedz všetkým. Každý deň. Každý deň, a koľko cvičíš? Hodinu. Hodinu, získavaš tento klobúčik, asi si doma, ty máš, už ti zas hlavička podrastla, začne si väčší a väčší chlapec a získavaš krásnu spomienku, slzičku, stretnutie Goraľov v Pieniach, Kolárovci, pretože 22 máš však, a keď sme sa opäť stretli, tak 23. Ďakujeme, že si prišiel, že cvičíš, že pracuješ, bude z teba šikovný a veľký, užitočný človek. Ďakujeme pekne. Ďakujem.
poďakovať vám, chlapci, aj pani Korčákovej, že tu môžeme byť a absolvovať celý týždeň. Moc krát vám ďakujeme za pozvanie a sme radi, že sme tu. Ďakujeme pekne, že ste prišli. Babka, toto odložím vám. Babka, ak budete taká láskavá, dajte Filipkovi dole heligonku, pretože Filipko, mám pre teba ešte jednu dôležitú úlohu. Ako správni goráli musíme sa podeliť aj s robotou. Pomohol by si mi? Áno. Nemám nič pokazené, lebo vodovod ide všade, ale mám pre teba pripravené veľké prekvapenie. Postav sa na stoličku, Tomáš, daj mu valašku, pretože priatelia, naozaj som šťastný, že muzika rozdáva radosť a my by sme medzi seba chceli pozvať. On o tom netuší, on je tu s nami celý čas. Poznáme sa 10 rokov, máme krásny vzťah, sme kamaráti, priatelia a stále netuší, kto to je. Po mojej ľavej ruke by som chcel pozvať Janka Bendu, aby si položil tú kameru, Janko, pretože ja ťa chcem poznať medzi nás. Janko je kameraman zo Schlager TV, poďko bližšie. Tak, Janko, ako sa máš? Dobře. Ako si užívaš toto stretnutie goráľov v Pieninách? Dobře. Ktorýkrát si tu? Od 2.15 mám pocit. A ako vnímaš ty goráľov, ako vnímaš kolárovcov, Janko, ty? Ty máš trému. Ja teda prezradím, Nevadí. že my, keď koncertujeme v Českej republike a čo je len trošičku možné, tak Janko stále príde, stále nám pomôže s nakladaním, vykladaním aparatúry, porozpráva, ukáže svoje videá, čo všetko natočil. Janko, čupni si tu. Nie, seď, v Čechách sa sedí. Na goráľoch sa kľačí, kľakni si tu, nožky tu. Filipko, hej, tam sa nahni, zadok von hej, poď naspäť. Chlapeček je nejaký chytrej. Tak, tu sa, id na bok, tak, dúbku hore, takto. Filipko, ty sa postav tu, tak, a môžeš takú šupu mu dať po zadku, dobre, trikrát. Týmto občianske združenie goráľov žijúcich na Spiši udeľuje pasovací dekret Jankovi Bendovi, ktorý bol slávnostným pasovaním prijatý do stavu gorálskeho a prislúcha mu oslovene pán Gorál. A ja ťa, Janko, týmto prvým úderom pasujem za goráľa. A nech ti tento prvý úder pripomína krásu slovenských pieninských hôr. Nech ti tento druhý úder pripomína pracovitosť a silu goráľov. A nech ti tento tretí úder pripomína naše priateľstvo, dobrosrdečnosť a kamarátstvo. Filipko, ty si niečo vymyslí, ale pecky, môžeš tak silnejšie budávať, Ujo bude rád. Hej, môžeš si vymyslieť. Týmto prvý úder povedz, počkaj, no, ale v šupu mu daj. Počkaj, ja sa postavím takto. Nie po hlave, on bude si kamerovať, on ešte chce kamerovať, vieš? Tak a daj mu šupu a povedz. Tento prvý úder nechci pripomínať, Že si dostal? že si dostal. Áno, druhú šupu dajme mu. Tento druhý. Tento druhý úder nechci pripomínať Vymyslí si, kde máš čas. pianiny. Pieniny, krásne. A tretí úder, ale šup. Tento tretí úder nechci pripomínať Kolárovci. Veľký potlesk. Tomáš, ešte poprosím teba, ty krásne údery. Filipko, výborne si pasoval, prvýkrát si pasoval, aký je to pocit? dobrý. Výborne. Tak Tomáš, ešte, Janko, ešte tak. Tak. Za Slovensko a tretí za náš krásny gorálsky kraj. Vítaj! Veľký potles pre Janka. Veľký potles pre Filipka, môže sa postaviť. Vítaj medzi gorálmi. A nezabudni, Janko, keď dohráme pre túto pieseň, ktorá je venovaná aj tebe, pozor, aj Filipkovi. Kamera na teba čaká, čakáme na krásne video. Ďakujeme ti za kamarátstvo, prajeme ti veľa zdravia a verím, že na nás goráľov budeš spomínať veľmi dobre. Chceš niečo k tomu povedať? Děkuju. Veľký potles, Janko, ostaň medzi nami, blahoželáme. Priatelia, aj o tom je stretnutie goráľov v Pieninách, aj o tom sú kamaráti. Aj o tom je Janko, hudba. ostaň tu medzi nami, aj Filipko, pretože túto pieseň si zaspívame, Filipko, spoločne. Aj ty už to poznáš, a Janko, aj my všetci, pretože ľudia sa majú spávať. Áno, teda my stále vravíme, celý rok koncertujeme po celom Slovensku, Morave a Čechách, ale každému z vás vravíme, že buďte hrdí na to, kde ste sa narodili a odkiaľ pochádzate. My pochádzame z tohto nádherného kraja a sme na to pravom hrdí, preto hráme na každom koncerte našu gorálskú tatranskú hymnu Guráľu Cičineža.
stromy očíznu. Štyrkové nás ohýha i týmto krokov se vžíste. Dámy a páni, poďme spolu. Urádu si žiješ Urádu vlče dohá. Skúsme spoločne. Urádu si žiješ dla chleba, Pane, dla chleba. Janko, witaj, śpiewaj, tylko z nami. Urádu si žiješ Urádu noče dohá. Filipko, teraz budem hovoriť a môžeš ma doplniť, pretože tí, ktorí nerozumiete po gorálsky, túto pieseň spievali aj nebolému svätému otcovi Jánovi Pavlovi II v Zakopanom Goráli. A ktorí nerozumiete, v refréne sa spieva Goraľu, či ti nie je ľúto? Goraľu vráca naspäť tam, kde si sa narodil, kde má svoje korene, svojich predkov, priateľov, kamarátov a rodinu. A ja stále hovorím, že v dnešných čudných časoch je niekedy dôležité vypnúť rozhlas, televíziu, neverte všetkému, čo tam vidíš alebo počuješ, ale naopak navštív kamaráta, priateľa, suseda, opýtajte sa jeden druhého, ako sa máš, ako sa ti darí, si zdravý. Áno, A ľudia by sa nemali čo rozdeľovať, ale spájať. ty si múdry chlapec. Veľký potles pre nás všetkých. Skúsme. Urádu si žiješ Urádu noče dohá. A poďme na kapela. Urádu pieniny si žiješ. Bravo, bravo, veľký potles pre vás. Urádu noče dohá. Veľký potles pre vás, ste fantastické publikum. Ďakujeme Goralovi Jankovi, ďakujeme Goralovi Filipkovi, pretože boli výborní a fantastickí a verím, že nás